Tak ľudia, vítajte pri ďalšom videu. Dneska sa nachádzame v jednom kláštore alebo kaštiel, takže poďte si to sa mi pozrieť, akom to je stave, je to úplne skoro rozbité celé, ale má to svoje čaro, takže si uži video a daj odber, like a začíname našou cestou týmto kaštielom. Takže my stojíme už vnútri, sme na balkone, pozrite takýto výhľad z balkona do parku. Je to tak škoda, že to takto dopadlo, tá budova, ale vyzerá byť dosť zaujímavé tá budova, tak sa na to pozrieť. Vidíte, akém to je stave, že už tu padajú stropy. Máme dano. Padajú stropy, všetko sa to tu rúca. Ale je škoda, že takýto kláštor alebo kaštiel, neviem jak to pomenovať, že takto nechajú rozbiť. Že vyzerá to dosť pekne. A hlavne je to v centre nejakej dediny. A pozrite ten výhľad. Proste to muselo byť pekné ako blázen. Tieto chodby, všetky. Takže vyzerá to pekne, ale v nejakom stave už to je rozbité všetko. Už to drží, pozrite, už to drží. Neviem, či to opravoval niekto, aby to nepadlo. Tie trámy. Už to drží, že podľa mňa to vydrží ešte tak rok a celé to padne. Tá strecha aspoň. Ale strecha vyzerá jak nová. Tie plechy. Ale čo sa týka tých mostov, no neviem, tie trámy, pozrite ďalšie. Tu už ani nesú, tu už aj popadali, ale odtiaľ to pozri, keď pozrieš, tá strecha vyzerá jak nová. Len tu trámy sú také rozbité. Ale ako super. A ešte chcem pozrieť chalana, keď sme sem išli, tam boli na lešenia, robili niečo na dome. Tak povedal, že či chodíme na takéto budovy a že nás sleduje. Takže díky borec. Pozrite, tam je ešte nejaká socha. To skúsim približiť. Takže je to zaujímavé miesto, ale nehajú to takto rozbiť, čo je také slovenské, ako sa povie. Na Povalu ani nejdeme, lebo to už vyzerá tam strašne teraz. Takže pozrieme ešte, dáme si kolečko tu, kolečko dole a videli sme tam nejaké podzemie. Takže tu sú schody dole. A pozrite ten dvor. To muselo byť aké brutálne. Ne? Tu si niekto tehly už ukladá. Rozoberá, ukladá. Tu boli hajzle, sprchy, asi a taká kúpeľňa. Motorka nejaká došla kamo. Už aj odišla asi. Tu máme urobil dieru niekto do steny a vybral tehly a uložil. Neviem prečo, ale zaujímavé. Máme tu je to úplne už, pozrite, tu sa to nové prepadlo až dole. Ty vole. A je to hlavne nebezpečné, že sem chodia veľa detí. Takže neviem prečo to. Keď tak už to nehali, tak nech to aspoň zbúrajú. Ale možno to zbúrať nemôžu, vieš? Možno to je nejaká historická budova alebo čo. Ale ten dvor vyzerá, tam sa mi zdá, aké bylo niekto bol. Lebo sú tam uložené tehly v okne a niečo tam buchalo. Takže poďme sa tam pozrieť. A zistíme, či tu niekto býva. Tu sú ďalšie nejaké miestnosti. Tu sú nejaké neviem, obrazy alebo čo to bolo. Tu sa to rozoberá. Ale kam? Ježiš. Tam ten dvor vyzerá ale brutálne, tá záhrada. Že? Sú tu zaujímavé miestnosti, ale vidíte, že niektoré miestnosti sú úplne že rozpadnuté. Neviem, jak to vyzerá dole. A jak to bude vyzerať v podzemí. Takže na to sa hneď pôjdeme pozrieť. Či to vôbec niekoho stretneme, lebo mne sa zdá, že dole niečo tam buchalo. Aj toto? Hej, sú tu na uličke.
Tak to, že tu behajú decka, vieš, koľko zavali ich strop a konec. Tu niekto varil guláš. Tiež všetko rozbité už. Pokus sa tu na nejaké dvere, pozri, na diera v stene. No to je moc. Tu je ešte balkón. To je balkónik. Ľuďom je strašne treba srať asi. A do tej veži sme sa nedostali, tam sa asi nedá, ne? Tam bol to tam, kde stop na tom balkóne, si už Jaj. Hej. No, pozrieme dolu na tom schode. My sme začali z hora, také netradičné. Ale tieto schody sú pekné spravené. Tu je ešte nejaká cesta. To je tiež asi von. Aj to sú hajzle dole. Neviem, komu to bol ten, toto, vozík. Ten na koňa, alebo toto. Podľa to nemôžu zbúrať, kámo. Tak to nechám, nech sa to zbúra samé, no. Tu je nejaká socha. O, figurína. Ideme to pozrieť. Tu je to, čo som z druhej strany videl. Tu sú tie hajzle zase z druhej strany. Tu je elektrika, tam nič. Je to už taká ruina, teoreticky. Ale aj tie sú pekné. A tu ešte sú nejaké veci. Kámo, tento krb. Posteľ. Tu sú niekde ešte knižky. Uložil metlu. To je krb. Tu ešte nejaké, tu bola nejaká knižnica, kámo, podľa mňa. Ten stoličku niekto hodí do okna. Tu sú ešte nejaké knihy. Máte plno knih. Koberec ešte. To sú na ním prepojené? Asi ne, že? Alebo je. Ďalšia nejaká posteľ. Poďte si tie nejaká posteľ. Nejaké obpravy. Nie. Nejaký hák. Je to z lampy. Nejaká skrinka. Historická. Tam nič není? Musíme ísť z druhej strany zase. Motorka tu nejaká jazdí furt. Čuješ? Cez okno som mohol. No to asi ne. Ideme tajto. Ideme na dvor. Ako to vyzerá ľudia. To bolo. To je nejaká stodola, ne? Ty, ale ne. Ale čo to tu máme? Čo to tu máme? Podzemie. To je nejaké stajne. A videl si, čo tam je? Kreslo. Tu je diera. Tu sme boli. No nič ľudia, čaká nás toto dole. Dáno zapne baterku. Sú boty. Podzemie. No to bude podľa mňa iba. Tu nič není. Tuto. Tam tu niekam ešte ide.
Koľko tu je chladno, že? To je všetko. Ľudia, to nič není. Fú, ale zima je to. Brutálna zima. Tak ešte len tú druhú stranu prejdeme. Boty si tu niekto zabudol. Ale tento dvor je nádherný. A tu mám zaujímavé, prečo sú v oknách tehly. Toto vyzerá tak. Kámo, to niekto bude bývať. To čo je? Prečo ukladajú tie tehly? Udrž bary. No, už nie sú. Ďalšia miestnosť Ríny. Ešte tu sú. Záleží, že niekto ukladá tehly. Tu také tiež prázdne. Tu čo je? Tu niekam ide? Dosť také nejaké malé asi podzemie. Uvidíme, kam to ide. Tu sa kábeta hrali. Čivo. To je také už, ale tu je hento. Ešte 1, 2, 3. Víťazná stupnica. A jak sa to volá? To čo bolo, kámo? Poďte pozri, čo to je. Prvý, druhý, tretí. Čo? Prach? Tak vidím, koľko toho vieta. Tak radšej si Rýchlo, prežite o to. No, keby si išiel v noci a nemá svetlo, rohom páš dole. Takže takto už je to nejak. Tu bola kuchyňa. Tu bola kuchyňa určite. Ľudia, kto pozná tento kaštel, alebo že jak to tu bolo, čo tu bolo a prečo to takto ostalo, tak napíšte do komentára. Lebo ako je to obrovské, muselo by to byť fakt pekné. A zaujímavé veci sú tu niekde poukladané, že ľudia si to nejak ukladajú. Niekto sem donesol kochlíky. Takže tak no, to je asi všetko už. Je to už proste ruina, ako sa hovorí. Tu sa proste hovorí čistá ruina. Tu sú ešte nejaké schody pod schodami, dvere. Tam nič není. Všetko sme preskúmali, ale tu boli tie schody, čo sme išli z druhej strany hore. A tu ešte. Ďalšia. Sú také strme. Tam tiež nič nebude.
Tu je v strede smeťak. Chlapci, ja neviem, či niekomu ukradli smeťak, sa ho donesli, tak kto hľadá smeťak v tejto dedine, tak ho máte tu. Aby ste vedeli. Ako muselo to byť pekné, kámo. Teraz to vyzerá. Takto. Toto je vstupná brána. To je čo? Tu ešte poviem, čo je. Nejaké papieriky. Bordel proste, ľudia. Sem nosia bordel. To je všetko. Sú také nič není. Takže... Takto ľudia nejak. To je tá brána. Vstupná. A to je tak asi. Pozrite, ako táto Ježiška vyzerá, tam na tom balkóne sme začínali. Je to pekné, ale je to tak všetko. Takže tak ľudia, ako ste videli, keď viete o tomto niečo, že čo sa tu stalo, prečo to takto ostalo, čo s tou budovou bude, čo myslíte? Podľa mňa za rok to asi padne celé, lebo podľa mňa zbúrať to nemôžu, lebo to je asi nejaká pamiatka, takže zbúrať to nemôžu, takže čakajú asi dokým to padne a potom to len zhrnú. A vybavené, ne? Takže tak ľudia, takže nezabudnite dať odber, like a vidíme sa v ďalšom videu. Čus!